Pozdravujem Kysuce a všetkých Kysučanov. Volám sa Peťo Bažík a chcel by som vás pozvať zdvihnem a potom dotočíme. Tomáš, bez deda, čo chce? Áno, Tomáš, počúvam. No, točím, ale hovor. Počul som, že ideme spolu vystupovať na Valentína do Čaci. No, presne tak, bude to fajn, super zábava. A po koncerte sa že vraj majú púšťať dokonca lampióny, prianí v tváre srdca. Ja, fakt, vážne, veľmi majú lampióny vykávať. Čože, to určite nie. Bez toho si to už neviem toto predstaviť. To by mi už bolo ľúto, keby to zakázali, lebo v Žiline, keď to bolo naposledy, tak to som nestihol a to som strašne chcel vidieť. Predstav si, že okrem dobrej zábavy sa bude smieť skladať na prístroj pre nemocnicu v Čaci. No vidíš, práve preto tam pôjdem, samozrejme, že aj ja. Mne sa páči tento nápad. A vraj ma príde Kristina zaspievať Horehronie. Kristina! Joj, tak to bude riadna táto party. Tak budeme spievať Horehronie, nie? Presne tak, Jo, 14. presne tak, dobre. Tak to sa teším. OK, Peťa, teším sa aj ja na piatok. OK, zatiaľ, čau. No, dobre. Točíš, čo? Dobre, veď síce v podstate všetko vedia, ale vlastne nepovedal. Nehovorili sme akurát o tom, že to má byť, teda, aby všetci vedeli. Ešte raz, 14. februára v Dome kultúry v Čaci. Príďte, treba podporovať dobré veci. No, dobre. Dobre, volaj. Aj s tým oným, hej, s rozpáraním zipsu. Dobre, a teraz mi povedz mi. Tomáš, bez deda, čo chce? Počkaj, stopni a To by šlo. začím.